Čauky mňauky, moje meno je Mišik a vítam vás pri ďalšom šachovom videu. Dnes som si pre vás nachystal jednu naozaj takú zaujímavosť, alebo doslova svetový rekord. Budem veľmi rád, keď ma prípadne opravíte, nájdete partiu, kde takýto rekord sa podaril spraviť možno viackrát, alebo zároveň dajte tip na nejaký iný svetový rekord alebo unikát v šachovej partii. O čom budeme dneska hovoriť a čo si dnes ukážeme? Dnes som si pre vás nachystal partiu, ktorá sa hrala medzi dvomi hráčmi. Ich mená nie sú asi veľmi dôležité alebo známe, ale je to partia, ktorá sa hrala v roku 1990, je teda zaznamenaná v šachových databázach a je to partia, kde sa nachádza najviac šachov alebo poťahov, kde nastal šach v poradí, že išli za sebou. To znamená, jeden potiahol, bol to šach. Ďalšia odpoveď bola, je to šach. Šach, šach, šach. To znamená, každý z hráčov, ktorý potiahol, tak vo svojom ťahu dával šach. A takýchto šachových poťahov sa podarilo v tej partii spraviť 6 za sebou, čo je naozaj veľmi, veľmi netradičná vec. Mne osobne sa v nejakých partiách podarilo možno jeden dať určite a dva to nie som si istý, to asi ani vôbec nie. Ale 6 za sebou, tak to je naozaj pecka. Ja mám teraz takú čarovnú vec a to je šípka na mojej klávesnici, ktorou tú partiu veľmi rýchlo prebehnem do toho kľúčového momentu, aby sme sa na tých 6 šachov za sebou spoločne pozreli a videli, ako vyzerá taký zaujímavý svetový šachový rekord v maximálnom počte šachov na po sebe idúcich. Dúfam, že tomu to dobre povedal. No a teraz klikám jak o dušu, aby sme sa dostali až do 27. ťahu, kde nastala celá táto situácia a už sa tam blížime. Posledný ťah bieleho bol teda vežou na E1, veža A na E1. Vidíme, že tá pozícia je extrémne napätá, dynamická. Čierny začal útočiť, bielý začal útočiť, čierny kráľ je vyhnaný vlastne z nejakého rošadového postavenia do centra šachovnice, stojí na E3. Čierny kráľ na druhú stranu nestihol vôbec spraviť rošadu, ale stojí na C8 úplne v základnom postavení a mierí teraz zo spodu na neho veža. Naozaj extrémne náročná asi pozícia. No a čo sa stalo teraz tej partii? Je to tých spomínaných 6 šachov za sebou, čo je oficiálne asi uznané ako aj zatiaľ, teda svetový rekord. Možno je to prekonané, ale inú partiu som nenašiel. Budem rád, keď mi prípadne dáte do komentára, ak takáto partia iná existuje, kde tých šachov po sebe idúcich bude viacej. A čierny začína prvým šachom. Jazdec na G4, šach. Dobre, bielý kráľ ustupuje, vyhodí pešiaka na F3 a je to šach. Čierny tomu šachu chce samozrejme zabrániť, tak dáva jazdca na pole E5, jazdec z D na pole E5 a dáva šach. Opäť šach. Dobre, bielý samozrejme berie toho jazdca, pretože jednak chce útočiť na kráľa, jednak potrebuje zlikvidovať tú matovú sieť okolo svojho kráľa a berie jazdca vežou a dáva šach, ako inak. Dobre, a čierny samozrejme tiež chce tomu šachu zabrániť, chce vyhodiť útočiacu figuru a zároveň chce pokračovať aj tiež vo svojom útoku na toho bieleho kráľa, tak vyhadzuje tú vežu jazdcom a dáva šach. A na to už teda bielý, čo mu iné zostáva, je pod šachom, samozrejme nechce tam takého jazdca, tak vyhadzuje toho jazdca, ani nie strelcom, ani neustupuje kráľom, ale ako inak, vyhadzuje ho dámou a dáva šach. Čierny sa obránil strelcom na E6 a partia ešte pokračovala asi 4 ťahy a bielý napokon vyhral. Každopádne toto je zaznamenaná partia s najviac po sebe idúcimi šachmi, takzvaných 6 polťahov alebo 3 celé ťahy, kedy v každom ťahu je vlastne šach, alebo ten, kto je na ťahu, tak dáva šach. Je to úžasné, pozrime si to ešte raz, lebo je to fantastické. Šach, bum, šach, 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 šach.
Nie je to jasné, priatelia. Verím, že aj takýto zaujímavý svetový ekonom, na ktorý som narazil, vás zaujme alebo zaujal. Je to naozaj zaznamenaná partia v databázach. Ak nezabudnem, tak pod toto video dám aj odkaz na tú partiu alebo napíšem tam hráčov, ktorí to hrali v roku 1990. Môžete si tú partiu vyhľadať alebo vygoogliť. No a budem veľmi rád, pokiaľ viete o nejakej takejto zaujímavosti, o nejakom svetovom šachovom rekorde to nazvem, napíšte mi do komentára, môžeme sa na to spoločne pozrieť. Budem rád za váš like, dislike, komentár a odber, pokiaľ sa vám tieto videá páčia. No a teším sa samozrejme na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.